Takže čaute, sme v Portugalsku a ideme nájsť metro, možno. Taste test. Čo? Pumpkin juice. Sme momentálne v Castelo Branco a ideme ešte autobusom ďalej a odtiaľ ďalej, kde budeme, ideme ešte ďalej a má nás zobrať tá pani, ktorej máme ísť, teda tá nás mala zobrať, ale tá nevie prísť, takže mi napísala, že pošle kamarátku v bielom vane, aby nás vyzdvihla, takže vlastne ideme na smrť rovno. Takže uvidíme. Endo shoppa. Romantic, I'll hit it from the back just so you don't get the stitch. MTV Cribs. Poďme sa pozrieť do môjho kribu. Poďte no. Tu mám chodbu. Teda tu máme chodbu. Takú útulnú. Hej. Ideme pomaly do kuchyne, čiže... už sme v kuchyni. Tak tu máme kuchyňu, takú primeranú. Ideme pomaly do kúpeľne. Srš, dobre, tam serem. Nemôžem vlastne, lebo si musím umyť po sebe, keď sa vyserem. Ten bol v cene, ten pavúk inak. Pomaly sa presunieme do spálňovej oblasti. Spálňovej oblasti, čiže už sme tu, takže, tu spíme. Wow. No dobre, to by sme mali. Máme preč. Dobre, tu máme susedov. Kone. Ten ma hryzol. Aj ostatných sa bojíme, lebo sú debili, ale... Ferdinand, no. Takže keďže toho sa bojíme, tak k nemu idem. To som blbý. V tomto sme mali spať, ale nespíme. Kto vie prečo? Tu máme záhradku peknú, o ktorú sme sa starali dnes ráno. Je tam aspoň jedna zelenina, aspoň jedno ovocie. Vlastne ovocie asi nie. Jahody tam sú. Aha, tak aspoň jedno ovocie. Je teple v piči. Teda, je strašné teplo. Je tu hrozné teplo. Nehorázne. Je tu veľké teplo. Toto je dom, v ktorom nikto nebýva. Do nás nepúšťajú, lebo tam majú mŕtvoly. Nie len zvierat, ale Ale ľudí. raz tam pôjdeme. Dobre. Naposledy. Jeden výborný hajzel. Výborný hajzel. Výborná toaleta. A tu máme nie až tak výborný. Ako dobre sa vyserá. No inak tento výborný hajzel má plastové okno. Ale to je jediné na tom, čo je z časti moderné. Je tam ešte toaletný papier, ktorý môžeme považovať za moderný. No dobro, čiže tuto sa deje mágia, jak sa hovorí. Tuto sme najprv prišli, že tak poďte dovnútra. Tak sme došli a ideme na Skaladová jaskyňa.
tu obedujeme a jeme a obedujeme a jeme. No a toto je sprcha fajnová. Sme to ale neukázali. Však lebo to toho veľa nie je. Ochutnávka. No dobré, čiže toto je z každého niečo, vyprážané veci, v ktorých sú niečo, v každom niečo iné. Mäso, krevety, neviem. To čo je? Ale toto by malo byť krevetové. Tak toto budú krevety. Ale to chudí dobre. To je podľa mňa, že pomleté krevety. To bude čaj. Ale... No to chcem objednať. To je zase tam. No toto je taká bieda, akože. No. Taká pre detičky. Toto keď som otvoril, tak som najprv bol taký, že to je pavučina. Smetia pavučina prach. Jak z vysávača, keď vybereš ten sáčok. Puding asi by to mal byť, že? Je to pneumatiky. Trošku. Prečo? No neviem, toto musí byť dobré. Toto je vraj najlepšie, čo tu je. A neviem, prečo to bolo nejako pneumatiky. Takže Filipinos. Daj Filipinos. With real Chin red chin. chocolate. Real. Dobre. Nevedel som ani ja, ale toto je super. Dobre. Uj, toto bude jak tie disky, to. Áno. Že? Iba to nemá taký tvar, ale keď to zmiešaš celé dokopy v ústach, tak... Máme škvarcové žuvačky. Dobre. Červené sú. Lieky. No, otvorili som všetky naraz. Fasa. No dobre. Magic time. Čo to je také spicy? Štiplavá. Je to jak keby, že si dáš za lyžičku škorice pomletej. Čo nie je to ešte plové? Nie, dám si ešte jednu. Zima!